Tak, a je hotovo. Lepidlo si tam dal? Jasne, že nie som sprostý. No, na zamaskovanie tej prasklinky budeme potrebovať nejaký tmel. Máme niečo? Nie. Nie. Nehovorte mi, že musím ísť zase do otcovej garáže. Odkedy tam Krišo upratal, ja tam nič neviem nájsť. Dobre, Lídka, pokoj, pokoj. Do tej škary dáme lepidlo, pretrieme celú sochu na bielo a nikto si nič nevšimne. Počkaj, to naozaj chceme pretrieť celú sochu na bielo? Ukáž mi tú farbu. Bože, chvála Bohu, že je biela. Ja už som sa bála, že som v tej tme zobrala nesprávnu. Áno, Luka. Tá socha musí vyzerať tak, že sme ju dnes priniesli z obchodu. Nie, bude vyzerať ako stará socha, natretá na bielo. Tá socha bude vyzerať dokonale, inak odtiaľ to neodídeme. To si obidvaja zapíšte za uši. Čo, toto budeme do pozajtra? Ešte aj ty, Frofleš? Miky, veď ty sa správaš, ako keby si tento dom ani nepotreboval. Lídka, však ja som to tak nemyslel. No tak mlč a postaraj sa o tú škáru. A ty to poriadne premiešaj. Počúvaj, pani Chrabrenková, ty rada rozkazuješ, že? Čo ti poviem, mala som to pokom zdediť. Poďme, makáme. Dobre, no.